Kategória saunovacia teplota. A táto je dobrá. Najlepšia. Úplne orgazmická teplota je 90 stupňov Celzia. Za mňa. Každému však pasuje niečo iné. Máme ľudí, čo majú radi Bloody Hell, Černobel 115 stupňov Celzia. Potom tu je kategória ľudí, ktorí majú radi taký ten softík, nejakých 60 stupníkov. Komu čo pasuje. Nájdete si saunu, kde je teplota, ktorá vám vyhovuje, ktorá vám je komfortná, kde vydržíte tak dlho, ako vy chcete vydržať. Nehroťte to, alebo hroťte, ako chcete. Pozrite, neexistuje žiadne pravidlo. Ako máte saunovať, ako dlho, pri akých teplotách. Čo vám viem ale povedať? Fíni to robia pri teplote medzi 75 a 85 stupňov. Mám na to štatistiku, môžem vám poslať odkaz. Čaute.